story of how God was seeking a bride for his son. Each book is different from every other book. I'm trying to give you the keys for you to unlock it for yourself. Pokračujme teda v našom štúdiu knihy Exodus a dostávame sa k jej 5. časti, nazvanej Vyslobodený a utopený. Nemôžem si odpustiť, aby som vám nepovedal príbeh o liberálnom kazateľovi. Viete, kto je liberálny kazateľ? To je človek, ktorý číta svoju Bibliu s nožnicami v ruke a vystrihuje z nej všetky zázraky. Tento konkrétny kazateľ kázal o Exode a vyhlásil, že tam žiadny zázrak nebol. Tvrdil, že v tom čase a na tom mieste bolo Červené more hlboké len 0,5 metra. A v tom jedna žena v zhromaždení vykríkla Haleluja! Kazateľ sa zarazil a opýtal sa, prečo kričíte Haleluja? A ona odpovedala, veľký zázrak. On namietol, ale veď som to vysvetlil. Bolo tam len 0,5 metra vody, jednoducho prešli pešo. Aký zázrak? A ona mu odpovedala, no predsa ten, že egyptská armáda sa utopila v 0,5-metrovom mori. Nech sa na to pozrieme akokoľvek, bol to zázrak. A teraz sa pozrime na praktickú stránku veci. A tou je otázka, ktorou trasou Izraeliti vyšli z Egypta do Kanánu. V rôznych komentároch a biblických knihách nájdeme 3 možné trasy. Prvá je tzv. Severná trasa. Izraeliti vyšli z Góšenu a prešli cez pás pieskových plitčín. Tieto plitčiny sa nachádzajú v plytkej časti Stredozemného mora. A podľa tejto teórie prekročili práve Stredozemné more, kde ich egyptské vozy nemohli nasledovať cez pieskové nánosy. Ak sa pozriete na mapu Egypta, tieto piesčiny tam nájdete zaznačené. Vo vnútri je jazero zvané Sirbonis a potom pokračovali smerom do Kádeš Barnea. To je jedna z teórií. Druhá teória tvrdí, že išli priamo do Kádeš Barnea. To je stredná trasa. No približne tam, kde dnes leží Suezský prieplav, sa tiahla línia egyptských pevností. Egypťania tam mali silnú obrannú líniu proti možnému vpádu z východu. Izraeliti by museli túto líniu prekonať, čo je podľa mňa nepravdepodobné, keďže neboli ozbrojení a neboli schopní bojovať. Tretia možnosť, ktorú považujem za správnu, je južná trasa, smerujúca k vrchu Sinaj. Práve v tejto oblasti bol Mojžiš 40 rokov pastierom, poznal ten kraj dôverne a verím, že práve tadiaľto ich viedol. Hora, ktorú dnes poznáme ako Jebel Musa, je podľa dlhej tradície miestom, kde Mojžiš prijal desatoro. Egyptský prezident Sadat chcel na vrchu Sinaj postaviť budovu, ktorá by spájala židovskú synagógu, moslimskú mešitu a kresťanský kostol v jednej stavbe, no skôr, než sa to stihlo uskutočniť, bol zavraždený. Napriek tomu všetky tradície Blízkeho východu umiestňujú Sinaj práve do tejto oblasti. Pozrime sa teda na túto oblasť podrobnejšie, možno nám to niečo objasní. Biblia totiž nehovorí, že Boh rozdelil Červené more. Hovorí, že poslal východný vietor, ktorý more rozdelil. Ako však mohol východný vietor rozdeliť more? To je otázka, ktorú si kládli mnohí. Nuž, pozrime sa na tú oblasť trocha bližšie. Takzvané Veľké horké jazerá boli v dávnych časoch prepojené s tým, čo dnes voláme Červené more. Spájalo ich Plitké more, ktoré sa nazývalo Trstinové more. A v skutočnosti hebrejské označenie hovorí skôr o Trstinovom ako o Červenom mori. Tu je dnešné Veľké horké jazero, no vtedy bolo napojené cez močaristý kanál zvaný Trstinové more. Opevnená línia siahala až k Horkému jazeru. Izraeliti opustili Góšen a vydali sa na juh, pretože faraón im dovolil odísť len na púšť, v domnení, že ich odtiaľ vždy môže priviesť späť. A tak si ich môžete predstaviť, ako tu táborili, skrytí v oblaku. Boh im poslal oblak, aby ich ukryl pred egyptským vojskom, ktoré prichádzalo z druhej strany. Ak by toto bolo miesto ich prechodu, potom existovali dve prírodné sily, ktoré mohli rozdeliť vodu.
Silný východný vietor by zahnal vodu veľkého horkého jazera jedným smerom a počas odlivu by sa voda Červeného mora pohybovala opačne. Vidíte, ako mohlo dôjsť k rozdeleniu? Namiesto hollywoodského obrazu dvoch múrov z vody, ako to znázornil Cecil DeMille, tu máme čosi oveľa prirodzenejšie, ale ani to naplno nevysvetľuje zázrak. Prečo ten vietor prišiel práve v ten správny čas? Biblia hovorí, že ho poslal Boh. Takže keď sa na to pozeráme takto realisticky, vôbec tým nechceme spochybniť zázrak. V najhoršom prípade je to zázrak dokonalej zhody okolností, ale v Biblii neexistuje niečo také ako náhoda. Existuje len Božia prozreteľnosť. A ja verím, že presne to sa stalo. A skutočne, satelitná snímka tejto oblasti odhaľuje kanál, ktorý kedysi spájal Trstinové more. Ten je tam dodnes, lenže dnes je už vyschnutý. Vidíte ho? Veľké horké jazero zo satelitnej snímky je jasne vidno líniu, kde sa nachádzalo pôvodné Trstinové more, zatiaľ čo zo zeme to vôbec nie je také zjavné. No ak sa na to pozriete zhora, uvidíte jasné prepojenie a preto verím, že južná trasa cez Trstinové more smerom k Sinaju bola takmer určite správna. Odtiaľ sa potom vydali znova na sever ku Kádeš Barnea a pritom sa vyhli opevnenej línii na východnom fronte Egypta. Pre mňa je najohromujúcejším faktom tejto pasáže cez Červené alebo Trstinové more to, že sa udiala na tretí deň po zabití veľkonočného baránka. Ich vyslobodenie prišlo na tretí deň po smrti veľkonočného baránka. A ešte ohromujúcejšie, a to vás prinúti zamyslieť sa, kniha Exodus nám hovorí presnú hodinu, kedy musel byť baránok zabitý. Musel byť zabitý uprostred popoludnia, deň pred Paschou, teda o 3. hodine popoludní, uprostred popoludnia. Ste so mnou? Baránok zomiera o 3. popoludní na tretí deň. A potom konečne unikajú, sú slobodní, faraóna už nikdy neuvidia. Začínate si všímať súvislosti? Uvidíme ich ešte viac, keď budeme pokračovať. Poďme teraz k ďalšej časti. Musím sa vrátiť k pôvodnému názvu. Zásobovaný a ochránený. Nachádzajú sa teraz na mieste, kde nie je žiadna podpora pre ľudský život, okrem zopár beduínov. Určite to nie je miesto, kam by ste vzali 2,5 milióna ľudí plus všetky zvieratá. Mojžiš musel čeliť ako vonkajším, tak vnútorným problémom. Tým vonkajším bol nedostatok jedla a vody. Kde zohnať toľko potravy a vody? Tou odpoveďou je, že Boh im to musel zabezpečiť. A zabezpečil, dal im potravu vo forme drobných guľôčok niečoho, čo sa každé ráno objavovalo na púštnom piesku. A keď to pozbierali, zistili, že je to jedlé. Dali tomu meno. Nazvali to, čo je to? Po hebrejsky manna, ale doslovne to znamená, čo je to? Čo máme na raňajky mami? Čo je to? A na obed? Čo je to? A večer? Čo je to? Zase? A oni žili s čo je to celých 40 rokov. My tomu dnes hovoríme manna, ako by to bolo poetické meno, ale to je všetko, čo to znamená. Bola to doslova manna z neba. A tento obraz sa opakuje aj neskôr v Biblii. Oni naozaj žili z chleba z neba. Lenže potom sa sťažovali, že nemajú mäso. V Egypte boli zvyknutí na výživnú stravu plnú bielkovín a sťažovali sa, že jej majú málo. No je vždy nebezpečné sťažovať sa Bohu. Poslal im také množstvo prepelíc, že ležali na púštnom piesku do výšky 1,5 metra a jedli prepelice, kým im nebolo zle. Nesťažujte sa Bohu. Mohol by vám dať to, čo chcete. A čo voda? Nuž, voda bola skutočný problém. Prvá oáza, na ktorú narazili, sa volá Mara. Mám aj fotografiu tohto miesta. Uvideli tam vodu a rozbehli sa k nej, lenže keď sa z nej napili, zistili, že je horká a slaná. Nedala sa piť. No skrze zázrak, ktorý vykonal Mojžiš, bola voda očistená a mohli sa napiť. Na tej fotke vidno tú horkosť vody, je to naozaj odfotené na tom mieste. Ďalšia zastávka bola v mieste, kde už bola sladká voda. A táto fotografia pochádza z miesta zvaného Élim. A teda Boh sa postaral.
Keď bola voda zlá, Boh ju zázračne zlepšil. A keď bola dobrá, tak jednoducho žiadny zázrak nebol, len čistá voda. Ale Boh sa o nich staral a chránil ich. Uvedomujete si, že potrebovali 2 milióny galónov vody denne pre všetkých tých ľudí a zvieratá? 2 milióny galónov denne. Neskôr čerpali vodu z kamenných nádrží. Ale pre mňa jeden z najväčších zázrakov na celej tejto ceste zaopatrenia bolo to, že ich sandále sa nerozpadli. Ja som mal na sebe sandále, keď som šplhal na vrch Sinaj a zničilo ich to. Ostré kamene Sinajskej púšte ničia obuv veľmi rýchlo a písmo hovorí, že ich sandále sa neopotrebovali. Takže buď povieš, že je to pravda a Boh to naozaj urobil, alebo to celé odmietneš ako legendu. Pri takýchto výpovediach niet nejakej strednej cesty. Ale mali aj vnútorné problémy. Viete si predstaviť to množstvo ľudí, ako spolu táborili? Niekedy je problémom už len zobrať vlastnú rodinu na stanovačku, keď ste všetci natlačení v jednom stane alebo v karavane. Viete si predstaviť 2 milióny ľudí? Niet divu, že jedným z najväčších problémov, ktorým Mojžiš čelil, boli spory medzi ľuďmi. A tak sa stal sudcom. Všetci prichádzali k Mojžišovi so svojimi problémami. Presne ako v niektorých veľkých cirkvách, kde každý chce ísť za pastorom. Presne to sa dialo. Mojžišov svokor bol žiaľ o mnoho rozumnejší ako on, hoci nepatril k Božiemu ľudu, a povedal mu, potrebuješ starších. A tak Mojžiš ustanovil 70 starších. Vráťme sa teda späť a pokračujme ďalšími časťami. Dostávame sa do druhej polovice knihy a hneď prvou udalosťou je odovzdanie desatora, 10 prikázaní, ktoré Boh vlastným prstom napísal do kameňa na 2 kamenné dosky. Vždy, keď vidíte obrázok týchto 2 dosiek, vidíte 4 prikázania na jednej a 6 na druhej. Ale tak to vôbec nebolo. Všetkých 10 bolo na jednej a všetkých 10 aj na druhej. Prečo? Pretože išlo o právny zmluvný dokument a jeden výtlačok bol Boží a druhý patril ľudu. Rozumiete teraz, prečo boli 2 kamenné dosky? Takto sa to má robiť. Každá strana má svoju kópiu. Ale keďže išlo zároveň o zmluvu aj o zmluvný dokument, Boh napísal obe. Nebolo tam žiadne vyjednávanie. Boh povedal, takto máte žiť. A dal im 3 právne zbierky. Prvou bolo desatoro, alebo dekalóg, čo znamená 10 slov. Druhou bola tzv. Kniha zmluvy, ktorú nachádzame v kapitolách 20 až 23 a potom nasleduje ďalšia kniha zákonov v kapitolách 25 až 31, prípadne 32, ktoré obsahujú zákony o bohoslužbe. Všetky tieto zbierky spolu tvoria Mojžišov zákon a nie len to, ďalšie sa nachádzajú aj v knihe Deuteronómium. Ale zákon to nie je len desatoro, je toho o mnoho viac. V skutočnosti existuje 613 prikázaní a nariadení, ako majú žiť správne pred Bohom. Začnime desatorom. Sú tam 3 základné princípy, alebo aspoň 2, ktoré chcem spomenúť. Tým prvým je princíp úcty. Všetky prikázania sú postavené na tomto základe. Úcta k Bohu, úcta k jeho menu, úcta k jeho dňu. A potom úcta k ľuďom, úcta k rodinnému životu. Cti svojho otca a svoju matku. Úcta k samotnému životu, nezabiješ. Úcta k manželstvu, necudzoložíš. Úcta k majetku, nebudeš kradnúť. Úcta k povesti iných, nevydáš krivé svedectvo. Úcta, úcta, úcta. Zdravá a svätá spoločnosť stojí na úcte. Jeden známy televízny komik nedávno povedal, nenecháme nič posvätné. A televízna komédia dnes viac než čokoľvek iné ničí úctu. Úctu ku kráľovnej, úctu k autoritám, úctu k polícii, úctu k zákonu. A presne vidíme v našej spoločnosti, čo sa stane, keď úcta zmizne. Boží zákon je založený na úcte. Milovať Boha a milovať blížneho možno vyjadriť aj ako mať úctu k Bohu a mať úctu k blížnemu. To je základný princíp, na ktorom Boží zákon stojí. Je to zákon úcty a strata úcty voči Bohu vedie k modlárstvu. Zatiaľ čo strata úcty voči ľuďom vedie k nemorálnosti a nespravodlivosti. Takto je Boží zákon usporiadaný a je to dobrý zákon.
Väčšina z prikázaní sa týka činov, skutkov alebo slov, ale to posledné hovorí o pocitoch. Je to jediné prikázanie, ktoré sa dotýka srdca. A možno aj preto Pavol raz povedal, že dodržal všetkých 9, ale to 10. už nezvládol. A to znie: nebudeš túžiť, nebudeš bažiť po tom, čo ti nepatrí. Je to jediné prikázanie, ktoré sa týka tvojho vnútra. Všetky ostatné sa týkajú správania. Existuje jedno dôležité pravidlo týkajúce sa desatora, ktoré sa židovské deti učia doslova na prstoch. Ak porušíš jedno prikázanie, porušil si všetky, pretože spolu tvoria celok, sú ako náhrdelník. A vy, dámy, je jedno, kde sa náhrdelník pretrhne. Keď sa raz pretrhne, všetky korálky sa rozsypú. A to je veľmi hlboká pravda. Tých 10 nie sú oddelené prikázania. Sú to nie zákony, ale zákon. A ak porušíš jeden bod, porušil si celý zákon. Keby ma zastavil policajt za rýchlosť, nestačilo by povedať, ale veď som dnes zastavil na každej červenej. Nezáleží na tom, koľko pravidiel si dodržal, jedno si porušil a porušil si zákon. A Boh hovorí, toto je jeden celistvý zákon. Dnes by sme povedali holistický zákon. Porušíš jednu časť a rozbil si celý. Je to poškodené, rozbité, ak to porušíš čo i len v jednom bode. Úcta, vidíte, je niečo celistvé. Nemôžeš mať úctu len k niečomu a nie k inému. Buď si človek úcty, alebo nie si. A ukáže sa to práve vtedy, keď porušíš čo len jedno prikázanie. Druhým princípom je zodpovednosť. Dnes sme žiaľ vychovávaní pod vplyvom psychológie a sociológie, aby sme verili, že ľudia nie sú zodpovední za svoje činy. Dokonca sa snažia tvrdiť, že zlo je dôsledkom génov. Nuž, vieme, že dedičný hriech sa prenáša cez pokolenia, ale myšlienka, že niekto je zlý len preto, že má zlý gén, vedie k tomu, že už nie je zodpovedný za to, čo robí. Ale Boží zákon hovorí, si zodpovedný. Si zodpovedný, lebo si sa sám rozhodol konať zle. A preto nás každý jeden z nás volá k zodpovednosti pred Bohom, aby sme žili správne. A preto sú v zákone zakomponované dva princípy: úcty a zodpovednosti. A spolu s nimi je tam aj tretí princíp, princíp odplaty. V tomto zákone sú sankcie. Jednou z nich je trest smrti. Trest smrti sa podľa Mojžišovho zákona vzťahoval na 18 rôznych hriechov proti Bohu. Nie je vám dobré, že už nežijeme pod Mojžišovým zákonom, pretože za porušenie sabatu bol trest smrti. Tento zákon nesie v sebe spravodlivú odplatu. A zvlášť si všímam, že Boží zákon robí veľmi jasné rozlíšenie medzi úmyselným a neúmyselným prestúpením. Existujú dva druhy zabitia: úmyselná vražda a neúmyselné zabitie, ale v každom prípade platí, že Mojžišov zákon nepozná nejakú obeť za pokračujúci vedomý a úmyselný hriech. A to isté platí aj v Novom zákone, stačí si prečítať list Hebrejom. Tento zákon však bol daný v konkrétnom kontexte a tým kontextom bolo: vyviedol som ťa z Egypta a vovediem ťa do Kanánu. A práve toto je spôsob, akým máš teraz žiť. To je kľúčové. Boh sa neodvoláva len na svoje príkazy, ale aj na to, čo pre nich už urobil a čo ešte urobí. A preto ich pozýva, aby teraz žili správne. A rovnako je to aj v Novom zákone. Však na základe toho, čo Boh pre teba urobil a čo ešte pre teba urobí, hovorí: takto chcem, aby si teraz žil. Bez tohto kontextu sa zákon stáva tvrdým, neosobným a desivým bremenom, ale v tomto kontexte je dobrý, správny, má svoje miesto. Je to vďačná odpoveď na Božiu milosť. A potom sa dostávame k faktu, že Boh s nimi chcel bývať. 10 prikázaní dal na vrchu Sinaj. A pozrime sa teraz na vrch Sinaj. Je to hrozivý vrch a mám tu ešte jeden obrázok, ktorý sa vám o chvíľu spojí s tým, čo chcem povedať. Zatiaľ na to zabudnite, tu je vrch Sinaj, je to mimoriadna hora. Raz som na ňu vystúpil o 3:00 ráno, ešte pred východom slnka. A na vrchole som stretol malé židovské dievčatko, ktoré si tam čítalo desatoro po hebrejsky.
A spýtal som sa jej, ako sa voláš? A ona odpovedala, Miriam. A ja na to, no teda, ty si tu už poriadne dlho. Ale nevadí, na úpetí tejto hory stojí kláštor svätej Kataríny. Vždy som sa čudoval, keď Biblia hovorí, nedotýkajte sa môjho svätého vrchu. Hovoril som si, ako sa môžeš dotknúť hory? To je predsa nezmysel. Až kým som neuvidel tento obrázok. Na ten vrch sa dá prísť pešo. Môžete sa ho skutočne dotknúť, pretože vystupuje kolmo z púštneho podkladu. Vidíte to? Je to ako útes. A preto museli okolo neho postaviť plot, lebo Boh chcel, aby pochopili, že je svätý. A že nikto nemôže len tak prísť a rozprávať sa s Bohom, pretože on je svätý. A preto povedal, nikto sa nesmie dotknúť môjho svätého vrchu. Mojžiš teda rozumne postavil plot okolo úpetia vrchu, pretože k nemu bolo možné jednoducho prísť. Naozaj, ľudia sa tam pohybovali a stačilo len prísť a dotknúť sa hory. Ale Boh chcel svojmu ľudu zjavne ukázať svoju úplnú svätosť. Povedal, Mojžiš môže vystúpiť, Áron môže vystúpiť, ale nikto iný sa nesmie ani dotknúť mojej hory. A teraz Boh hovorí, keď už dal Mojžišovi 10 priamo tu, uprostred bleskov, hromov a ohňa, čo bol nesmierne desivý výjav, Boh hovorí, teraz chcem zostúpiť a bývať uprostred tábora s vami. Ale ak to mám urobiť, musí to byť stan, ktorý bude vyjadrovať moju svätosť. Stan, ktorý budete musieť rešpektovať, ktorý budete vnímať s bázňou, sväté miesto. A uprostred toho stanu bude miestnosť, kde budem bývať ja sám. A tá sa bude volať Svätyňa svätých. A tak im Boh dal podrobné pokyny, ako má vyzerať jeho stan. Už sme ho predtým trocha naznačili, ale pozrime sa naň znova. Musel stáť presne uprostred tábora a všetky ostatné stany museli byť rozostavané okolo neho podľa špeciálneho usporiadania, o ktorom si povieme neskôr. A hneď okolo neho boli kňazi a leviti, takže tvorili akýsi ochranný kruh medzi bežným ľudom a svätým miestom. A samotný stan musel byť ohradený so vstupom len z jednej strany, a za týmto vchodom sa nachádzal Boží stan, ktorý mal dve miestnosti. Vnútorná miestnosť bola Božím príbytkom a do nej mohol vojsť iba jeden človek, raz do roka. Nikto iný nikdy. Celý ten stan bol plný detailov. Pozrime sa na niekoľko rýchlych obrázkov. Jeho krása musela byť dychberúca a predsa väčšina tej krásy bola ukrytá. Boli tam nádherne vyšívané závesy a prikryvky, ale všetky boli zakryté jazvečou kožou. Z vonkajšej strany to pôsobilo drsne a obyčajne a krása bola úplne skrytá pred ľuďmi. Zvonku videli len hrubú kožu a len vedeli, že vo vnútri sa nachádzajú zlaté kusy nábytku a závesy s nebeskými výšivkami. Bola tam modrá, farba neba, červená, farba krvi, striebro a zlato. Bol to nádherný stan, ohradený vysokým plotom, aby sa cez neho nedalo vidieť. A tým bol celý stan do istej miery zahalený tajomstvom. Mal v sebe niečo záhadné a tu môžete vidieť niektorých kňazov pred vonkajšou oponou a potom tam bola ešte druhá, vnútorná opona pred svätyňou svätých. No poďme sa teraz pozrieť dnu, obrazne povedané, aby sme videli, ako to vyzeralo zvnútra. Tu máte vonkajšiu miestnosť, akúsi predsieň, vstupnú halu Božieho paláca, ak chcete. A v nej sa nachádzal stôl s predkladaným chlebom, 7-ramenný svietnik a ešte jeden menší oltár. Vráťme sa k predošlému obrazu. Vidíte, aj kňazi, keď sa chceli priblížiť k Bohu, museli najprv prísť k oltáru a priniesť obetu, zabiť zviera a spáliť ho. Potom museli pristúpiť k veľkej nádrži, v ktorej si umyli telo. Celý tento poriadok hovoril jasne. Ak chceš prísť k Bohu, musíš najprv priniesť obetu a potom sa očistiť. To všetko je plné symboliky, však Boh dokonca povedal, že toto všetko je len kópia miesta, kde býva on, len obraz nebeskej skutočnosti. Takže tu máme predsieň a napokon vo svätyni svätých bol len jeden jediný predmet. Truhla zo šitímového dreva obložená zlatom, milostivý trón s cherubmi a vo vnútri trochu manny. A tú ľud nikdy nevidel.
Aj vtedy, keď sa stan rozoberal a prenášal, táto truhla bola zahalená a stan niesli výlučne vybraní muži. Obyčajní ľudia museli byť vzdialení aspoň 1000 krokov, kým nebol stan znova postavený. Prvá vec po zastavení bolo postaviť Boží stan a až potom si každý mohol postaviť svoj vlastný v určenom poradí. Všetko to hovorilo o Božej svetosti a zároveň o tom, že svätý Boh túžil bývať medzi svojim ľudom. Úžasné. Možno sme dnes stratili niečo z tej bázne, ktorú si svätý Boh zaslúži. Príliš sme si naňho zvykli a pritom on je svätý. Veľkňaz, dokonca aj jeho šaty mali inštrukcie od Boha. Všetko muselo byť presne, ako prikázal. Veľkňaz nosil na hrudi 12 drahokamov, ktoré predstavovali 12 kmeňov, za ktoré sa modlil a ktoré zastupoval. Týchto 12 drahokamov sa znova objavuje na poslednej stránke Biblie v Novom nebeskom Jeruzaleme. Mohli by sme nad tým stráviť celé hodiny, ale na to si už budete musieť prečítať ďalšie knihy. Je to plné významu, plné obrazov. Boh povedal, že len špeciálni ľudia môžu ten stan obsluhovať, kňazi, a len špeciálni ľudia ho môžu postaviť. A práve vtedy im dal mimoriadne schopnosti. Človek by si myslel, že všetko toto hlboko zapôsobí na srdce ľudu, že si uvedomia Božiu absolútnu svetosť. Ale zatiaľ, čo bol Mojžiš na vrchu, viete, čo sa stalo. Áron zostal dolu a ľudia prišli za ním a povedali: Mojžiš je tam už dlho, asi sa nevráti. Chceme Boha tu dole. A Áron im povedal: Dajte mi svoje zlato. A oni mu dali. A neskôr Áron povedal Mojžišovi: Hodil som ho do pece a vyšlo toto. Ak si už chcete vymyslieť výhovorku, určite nájdete lepšiu než túto. No práve takú mal tú drzosť povedať Áron Mojžišovi. Prosto hodil som tam zlato a pozri, čo vyšlo. A samozrejme na tejto fotografii je egyptský boh. Už som vám hovoril o býkoch a telatách, boli symbolom plodnosti. Býk je veľmi častý náboženský symbol. Vraj aj pred Európskou burzou vo Frankfurte nad Mohanom je zlatý býk, symbol bohatstva, plodnosti, prosperity. A práve taký vyšiel z tej pece, vraj. A pretože modlárstvo vždy vedie k nemravnosti a strata úcty k Bohu vedie k strate úcty k ľuďom, rozbujnela sa medzi nimi divoká orgia. Viete, ako ten príbeh pokračuje? Je to smutná kapitola. A keď Mojžiš zišiel dolu a videl, čo sa deje, rozbil obidve kamenné dosky zákona. Symbolicky tým vyjadril, čo už oni sami urobili, rozbili ho v srdci. A povedal, ako ste len mohli. Potom znova vystúpil na vrch a povedal: Bože, som z nich zúfalý. A Boh povedal: aj ja. A dodal: myslím, že s nimi skončím, skúsim to s niekým iným. A v tej chvíli Mojžiš dosiahol duchovný vrchol svojho života. Vystúpil ako prostredník, ako kňaz a povedal: Bože, ak ich vymažeš zo svojej knihy, vymaž aj mňa. Nechcem byť ten jediný. A Boh odpovedal: vymažem len toho, kto hreší proti mne. Teba nevymažem, lebo si nezhrešil. A táto myšlienka sa tiahne celou Bibliou. Keď Dávid zhrešil s Batšebou, modlil sa: Bože, nevymaž moje meno zo svojej knihy, prosím. A v poslednej knihe Biblie Ježiš sľubuje: kto zvíťazí, tomu nikdy nevymažem meno zo svojej knihy. Najdôležitejšia vec v živote je zachovať si meno v knihe života. Ver mi. Boh hovorí: vymažem zo svojej knihy toho, kto hreší proti mne. Je to tragický príbeh. A keď Mojžiš trval na tom, že ľud musí byť potrestaný, vieš, koľko ich zomrelo? 3000. A teraz chcem, aby ste si niečo uvedomili. Zákon bol daný na Sinaji 50. deň potom, ako bol zabitý veľkonočný baránok. Dovoľte, aby som vám to zhrnul. Baránok bol zabitý o 3. popoludní. Na 3. deň na to boli vyslobodení. Na 50. deň, ktorý neskôr volali letnice, dostali zákon. A 3000 ľudí zomrelo, pretože ho porušili. Vidíte ten obraz? Nie je to ohromujúce. Súlad medzi starou a novou zmluvou. Litera zabíja, ale duch oživuje.
Presne v ten istý 50. deň, o stáročia neskôr, keď Židia slávili prinesenie zákona, Boh poslal svojho ducha a 3000 ľudí bolo zachránených. Rovnaký deň. Aký dokonalý má Biblia súlad. A napokon posledná časť knihy Exodus, stavba a posvetenie. Postavili ho. Odkiaľ mali všetok materiál, napríklad zlato. Použili 1 celú metrickú tónu zlata. Každý muž dal 1/5 unce, asi 6 gramov. Kde ho zobrali? Odpoveď znie, Egypťania sa ich chceli tak veľmi zbaviť, že im jednoducho dali všetky svoje šperky, len nech idú. Po 10 ranách ich bežní ľudia Egypta chceli čím skôr vystrnadiť a tak im dali všetko zlato a peniaze, čo im prišlo pod ruku. Takto získali to, čo potrebovali. A písmo hovorí, že na stavbu svätostánku ľud dával spontánne, premyslené, pravidelne a štedro. Nuž, niekto tu má kázateľskú tému. Písmo hovorí, dávanie bolo spontánne, nemuseli ich prehovárať či tlačiť do toho, dávali radi. Bolo premyslené, rozmýšľali, koľko dať, nedali len mincu, čo im zavadzala vo vrecku. Bolo pravidelné, dávali znova a znova. A bolo štedré, tak veľmi, že ich museli zastaviť. Nie je to nádherné? Ach, keby len Boží ľud vždy dával takto, museli by sme ich zastavovať. Haleluja. A napokon Boh zostúpil a posvetil stan a oni uvideli, ako prišla sláva. A odvtedy videli stĺp dymu. Neviem, či to vidno na tom predchádzajúcom obrázku, ale odvtedy vždy videli stĺp dymu nad vnútornou miestnosťou. Tá nemala žiadne prirodzené svetlo, ani len sviečku, a predsa bola naplnená svetlom, slávou Hospodinovou. A keď sa sláva pohla, aj oni museli ísť. A keď sa zastavila, oni táborili. A teraz mi zostáva necelých 10 minút tejto prednášky. Aký je kresťanský zmysel knihy Exodus? Nuž, je to ten istý Boh, nezmenil sa. Boh Exodu je aj naším Bohom a my sme jeho ľudom. On sa nezmenil a jedná s nami tak, ako s nimi. Preto sa mnohé slová z knihy Exodus objavujú znovu v Novom zákone. Slová ako zákon, zmluva, krv, baránok, pascha, Exodus, kvas. Všetky tieto výrazy v Novom zákone čerpajú svoj zmysel z knihy Exodus. Preto túto knihu musíme poznať. A predsa je to dnes iné. Už nie sme pod Mojžišovým zákonom, sme pod zákonom Kristovým. A to je veľmi, veľmi dôležité. Inak by som práve teraz porušoval Mojžišov zákon, pretože ten zakazoval nosiť oblečenie z miešaných materiálov, musela to byť čistá vlna alebo čistá bavlna. Takže porušujem Mojžišov zákon, ale ja už pod Mojžišovým zákonom nie som pod zákonom Kristovým. V mnohom je ten zákon ťažší a v inom je ľahší. Prvý spôsob, akým kresťania aplikujú knihu Exodus, je hľadieť skrze ňu na Krista a vidieť Krista v tejto knihe. Skúmajte písma, povedal, lebo oni vydávajú svedectvo o mne. Exodus je ústrednou knihou Starého zákona. Všetky knihy po Exode sa k nemu vracajú ako k veľkému vykúpeniu, na ktorom je postavené všetko ostatné. Kríž je ústredným bodom Nového zákona. A aké je teda spojenie medzi Exodusom a krížom? 6 mesiacov predtým, než Ježiš zomrel na kríži, stál na vrchu Hermon, zasneženom vrchu na severe Izraela, vysokom 1200 metrov a rozprával sa s Mojžišom. Evanjelium podľa Lukáša nám hovorí, o čom sa rozprávali. Všimli ste si niekedy tú tému? Hovorí sa tam, že hovorili o exode, ktorý mal Ježiš uskutočniť v Jeruzaleme. Nie je to úžasné? Mojžiš a Ježiš hovoria o exode, ktorý Ježiš vykoná. To je kľúč. Ježiš totiž zomrel presne o 3. popoludní, v tú istú chvíľu, keď sa zabíjali tisíce veľkonočných baránkov. Preto Pavol hovorí, Kristus, náš veľkonočný baránok, bol obetovaný za nás, všetko do seba zapadá. A tak anjel smrti mohol prejsť ponad nás. Ježiš vstal z mŕtvych na 3. deň a jeho zmŕtvych vstanie je naším vyslobodením zo smrti. On je chlieb z neba. Nový zákon hovorí, že je tou skalou, z ktorej Mojžiš vyviedol vodu pre Izraelitov. Ján vo svojom evanjeliu píše,
Slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A to slovo prebývalo je doslova postavilo si stan medzi nami. Kristus je pre nás stánkom. Boh, ktorý prebýva uprostred svojho ľudu. A tak rozumieme Kristovi hlbšie. On povedal, neprišiel som zrušiť zákon, ale ho naplniť. Takže knihu Exodus neaplikujeme len na Krista, ale aj na kresťanov. Napríklad prechod cez Červené more je predobrazom krstu. Pavol hovorí, že Izraeliti boli pokrstení do Mojžiša v Červenom mori a vy ste boli pokrstení do Krista. Čo bol prechod Červeným morom pre nich, to je krst pre nás. Už ste niekedy videli túto súvislosť? Úžasné spojenie. Aj my slávime Paschu. Pánova večera je v podstate veľkonočné jedlo. Raz som bol hosťom v synagóge v severozápadnom Londýne, vo Finchley. A mal som česť sedieť počas veľkonočnej večere vedľa rabína. Bola to nádherná výsada. Vzal chlieb, lámal ho, ďakoval zaň a rozdával ľudu. Potom vzal kalich vína, ďakoval a podával ďalej. A potom sa na mňa pozrel a povedal, toto nie je prijímanie. Videl totiž na mojej tvári, čo to pre mňa znamenalo, pretože toto bola moja pascha. Spomínal som si na oslobodenie, na vyslobodenie v Kristovi. Pavol píše, preto slávme sviatok, ale nie so starým kvasom, ani s kvasom zloby a neprávosti. Aj v kresťanskom živote existuje ekvivalent nekvaseného chleba. V Novom zákone je kvas často obrazom zloby, skazenosti a zlého zmýšľania. A my máme sláviť sviatok bez kvasu. Ale máme aj zákon, ktorý treba zachovávať. V mnohom je Kristov zákon oveľa prísnejší než Mojžišov. Mojžišov zákon hovorí, nezabiješ. No ja som nikoho nezabil, aspoň pokiaľ viem. Ale Ježiš hovorí, prajete si niekedy, aby niekto zomrel? Mojžiš hovorí, necudzoložíš. Nuž, to som neurobil. Ale Kristus sa pýta, uvažoval si o tom v srdci. Zachovať Kristov zákon je oveľa ťažšie než Mojžišov. Radšej by som sa snažil dodržiavať Mojžišov, čo poviete? A predsa je to zároveň oveľa ľahšie, lebo nepotrebujeme celý zbor kňazov, zložité rituály ani osobitné stavby. Ako raz povedala jedna milá škótska pani, keď chcem vstúpiť do svätýne svätých, len si prehodím šatku cez hlavu. A tak vstupujeme priamo do svätýne svätých. Kedykoľvek sa modlíš, môžeš vojsť do najsvätejšieho miesta slobodne v mene Ježiša. Medzi starou a novou zmluvou je teda veľký rozdiel. Keď bol na letnice daný zákon, 3000 zomrelo. Keď bol na letnice daný duch, 3000 dostalo život. Radšej mám ducha než zákon, a duch píše zákon do nášho vnútra. No pre kresťanov existuje ešte jedno budúce vyslobodenie, také, ktoré je podobné Exodu. Ak si prečítate knihu Zjavenia, zistíte, že faraónove rany sa budú opakovať. Je tam ohromná podobnosť medzi ranami na konci dejín a ranami, ktoré dopadli na Egypt. A tí, ktorí zostanú verní Ježišovi, prejdú tým všetkým a zvíťazia. A viete, čo hovorí kniha Zjavenia? Že mučeníci a tí, ktorí prekonali všetok vonkajší útlak, aj vnútorné pokušenie, budú spievať Mojžišovu pieseň. V nebi zaznie pieseň Mojžišova a keď sa vrátite do Exodus 15, nájdete tam prvú pieseň v celej Biblii. Je to pieseň, ktorú zložila Miriam, aby oslávila utopenie Egypťanov v Červenom mori. A keď sa raz všetky súženia tohto sveta skončia, a my budeme v sláve v bezpečí, vtedy budeme spievať Mojžišovu pieseň. Prejdeme si dvojitým exodom, tým, ktorý sa stal na kríži, a tým, ktorý nás ešte čaká, vyslobodením z toho, čo má prísť skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Amen.